Ideme aj my niečo kúpiť od aby Mariša videla som kokot. Laci. Nedá, lebo viem nemôžem. Laci, to by Ale kokot. sa napijeme a ostatní môžem zobrať domov. Čo ti notorí Ja nie. pojebaný? Ty sa platí pekár pojebaný. Čo ty do mňa napekáš? Komu tykáš? Komu ty káš? Komu tykáš? Ty Komu kokot? ty káš? Hej! Komu ty káš? Hej! Hej! Komu napekáš? No keby ma Mariša videla cierna, tá ma zabije, pozabíja. Popolníkom ho zabije. Popolníkom. Ty aj obledla, že Laco? Konský kokot dostanete. Do riti. Ani kokot. Ani kokot do riti. Nedáte ani... Daj nám na to, ty kôň. Laci, ty si aký one? Ty si aký one? Ty si súkromný podnikateľ, Laco Meliško. Čo je? Laci, ty si dobrý. Počkaj. Jebe! Čo? Laci, ty si...